Ďalším kúskom sú tieto platformové topánky, opäť s mojimi iniciálkami. Veľmi rada ich nosím. Krásne sa dajú kombinovať k bielým veciam, bielým outfitom. Keby som mal tú moc a bol som naozaj modným bohom, tak tieto topánky obetujem ako prvé. Do ohňa. Keďže som mama dvoch malých detí, tak veľmi pohodlné topánočky sú tieto mokasinky, opäť s mojimi iniciálkami. Vôbec nebolia nich nohy. A hneď za tými monogram Wedge pôjdu tieto červené. Do toho pekla, do toho modného pekelného plameňa. Už si ich vidím v tých plameňoch, ako ich požierajú. No už nie sú úplne najmodernejšie. Tak tento outfit môžete na mne vidieť napríklad na zápase môjho manžela Carlosa, pretože v minulosti som chodila veľmi vyzývavo oblečená a zbytočne som pútala pozornosť, a potom som nikto nepozeral na zápas, takže už snažím sa chodiť takáto zahálená a myslím si, že sa mi to veľmi hodí. S Marianom pozeráme na tento outfit a hovoríme si, že čo nás tam irituje. A došli sme na to, že je to tá platforma tejto panky. Platformy napriek tomu, že sa aktuálne vracajú do mody, tak je to predsa len trochu taký prežitok a za mňa hrozne vizuálne pôsobí vulgárne platforma. Naozaj to pôsobí ako do strip klubu, kde sa to práve aj nosí, tie taničičky to tam nosia z praktických dôvodov. Ale ja by som chcel vedieť, kto na to kedy a kde prišiel, že platforma je sexy. Podľa mňa je absolútne anti-sexy. Ale veď cez tie strip kluby, lebo tamto tie sexy ženy nosia. Tak potom... oni si vymysleli, že to je sexy. Proste to je úplne že zbytočná nechutnosť, ale v tomto prípade si predstavte, že by mala naozaj sandálky, že by mala tú nohu na zemi. Podľa mňa by to bolo o 300% viac sexy celý ten outfit ako na tých platformách. Ale veľmi pekná silueta, rozšírená nohavice, hole brúško. Topánky to kazia. A Lela si nedá pokoj s tými platformami ani pri druhom outfite zo šatníka. Takýto typ šiat veľmi rada nosím na večerné eventy, rôzne otváračky, reštaurácie a tak ďalej. Ako viete, tak mám rada takéto blinky. Cítite sa v tom naozaj veľmi dobre. A v poslednej dobe som začala nosiť teda šaty, ktoré naozaj buď ma zakrývajú z vrchu, ale mám odhalené nohy, alebo teda nosím, že buď mám odhalený vrch, ale zase mám zahalený spodok. Moc som sa vám nechcela popravde otáčať v týchto šatách, pretože bola som si dať trošku vytúniť zadok v zahraničí a trošku tie šaty, no, sú mi kratšie. Výborné šaty, efektné, a zase, čo ich trošku tak akože minusuje a neguje? Tie topánky. Zase si predstavte, že tam presne není tá platforma. Lebo sú to také kopítka, namiesto toho, aby to bola krásna sexy noha. Presne tak. Takto je to taký na mňa nejaký hauko, ktorý sa tam dole pozerá, objekt, kocka, niečo. No také proste, kopítkové je to. Tak, není to sexy noha.